Došlo na moje slová. Koalícia hlboko podcenila potrebu nového rokovacieho poriadku a etického kódexu poslanca Národnej rady. Volal som potom už od prvého dňa nového volebného obdobia, ale vždy bol ešte čas, alebo sa len diskutovalo. Siahodlho a bez efektu. Diskusia musí mať vecnosť a svoj časový rámec. Nič z toho sa nenaplnilo a takto vyústilo do nepríčetnosti, vulgárnosti a takmer fyzických inzultácií. Hulváctvo, burictvo, vulgárnosť, zlobu či nevraživosť treba raz a navždy vykoreniť tak z parlamentu, ako aj verejného života. Jednoznačne, bez pardónu a za akúkoľvek cenu. Verím, že 11. december je veľkým poučením pre koalíciu. Dúfam, že aj pre zopár príčetných opozičných poslancov, ktorí sa nenechali uniesť výbušnou atmosférou a nemusia ľutovať svoje správanie ako podaktoré kreatúry Oľano. Nový rokovací poriadok musí byť jednoznačný, prísny, nekompromisný a tvrdý. Rovnako ako aj jeho súčasť etický kódex poslanca. Teraz už totiž nejde o fazuľky. Treba dať jasný signál pre verejnosť i celú spoločnosť, že extravagancie duchom nepríčetných kreatúr v poslaneckých laviciach nebudú trpieť ani ostatní poslanci, ani slovenskí občania. Jednoducho excesy sa majú trestať bez pardónu, bez zbytočnej zhovievavosti, dokonca ani pod maskou demokracie. Demokracia totiž neznamená, že každý môže všetko, že zopár bláznov môže terorizovať parlament a dávať zlý príklad pre celú spoločnosť.